Keďže školáci už majú prvý polrok za sebou, prišli sme sa spýtať tých najmenších, čo a ako sa im v škole páčilo a čo všetko sa za tých 5 mesiacov naučili. Koniec januára znamená pre mnohých žiakov obdobie, kedy sa tí šikovnejší tešia z vysvedčení a ostatní túžobne očakávajú prázdniny. Inak tomu nebolo ani tento rok. 29. január bol významný najmä pre prváčikov, ktorí dostali svoje prvé naozajstné vysvedčenie. Súčasťou prváckeho vysvedčenia bol i pochvalný list, kde triedni učitelia ocenili usilovnú prácu a správanie žiakov. Každému z detí odovzdali triedne učiteľky vysvedčenie a povedali im pár milých slov o tom, v čom sú dobré a tiež v čom sa majú zlepšiť. Ktorý predmet sa ti v škole najviac páčil? Mne sa najviac páčilo, jak sme robili v vodníkoch a keď sme spievali piesničky o Mikulášoch. Vodníci. Ako sme kreslili tých vodníkov. Mikuláši. Že sa tu učíme. No, všelijaké príklady a odčitovanie, písmenka, písať a čítať. Keď sme tie Mikulášove básničky spievali. No, sme sa učili nové písmenka a ščitovanie, odčitovanie a všelijaké veci. Keď sme na matematike počítame. Nie tiež, že sa to môžeme učiť a že sa tu učíme príklady, učíme sa čítať. Mne sa najviac páčilo, jak sem prišli tí Mikuláš a čert. Mne sa najviac páčilo, jak sme robili tých vodníkov. Máš samé jednotky na vysvedčení aj zo správania, aj zo všetkých 5 predmetov a aj takýto krásny pochválny list a ja ti želám, aby si sa aj v druhom polroku rovnako krásne snažila, aby to išlo znova na samé jednotky. Dobre, tak gratulujem, nech sa páči. Príde sem Klárka Himlerová. Klárka dosiahla takisto samé jednotky, všetko najlepšie, ale zlepšiť sa trošičku v čom? V čítaní. Tak som rada, že vieš o tom. Koncom roka 2008 sa i na Slovensku začali prejavovať následky celosvetovej hospodárskej krízy. Aký mal tento problém dopad na nezamestnanosť v Starej Turej? Stará Túra je známa tým, že ona bola väčšinou poznačená veľkou koncentráciou pracovnej sily i v bývalom režime, ale aj po zmenách v roku 89 a je to dnes takisto vidieť. Napríklad Stará Túra v priestoroch bývalej Chirany má niekoľko firiem, ktoré robia ten istý počet pracovných miest, ako to bolo volakedy, ale každý má svoj sortiment výroby iný. Tým sú vlastne dosť odolní aj voči kríze. Inak tá Stará Túra oznámila úradu práce začiatkom decembra hromadné prepúšťanie v počte 200 ľudí. K dnešnému dňu prepustila 20 ľudí a ostatných si rozplánovala na prvý pôrok 2009, čo zase svedčí o tom, že majitelia spoločnosti, by som povedal, veľmi zodpovedne pristupujú k tomuto problému a snažia sa tých ľudí udržať čo najdlhšie vo svojej firme. Ostatné firmy, ktoré sú v Starej Turej, majú svoje problémy určite. Stretávame sa spolu s majiteľmi a zamestnávateľmi, ale nie sú takého charakteru, že by v súčasnosti boli nútení prepúšťať ľudí vo veľkom rozsahu. Prepúšťanie je v firmách, ale to je to bežné, niekde z organizačných dôvodov, niekde z nadbytočnosti, niekde 2, niekde 3. To je prirodzená fluktuácia, ktorá je aj vtedy, keď nie je kríza. Na druhej strane treba povedať, že nie je tá situácia taká, že by sme mohli spokojne si nejak tak povedať, že sa nemôže stať nič. Aj ostatné firmy Starej Turej sú ohrozené, pokiaľ by došlo k prehlbovaniu negatívnych dopadov svetovej finančnej a hospodárskej krízy a pokiaľ by aj Únia neprijala určité kroky na ochranu svojich trhov, mohlo by sa stať, že Stará Túra bude mať pomerne vážne problémy. 1. februárová nedeľa bola v obci Moravské Lieskové zasvetená významnému slovenskému dramatikovi, propagátorovi slovenského jazyka a evanjelickému kňazovi Jozefovi Holému pri príležitosti 130. výročia jeho narodenia. Jozef Holý sa narodil v Skalici, ale časť svojho života žil a pôsobil ako farár v Moravskom Lieskovom.
Spomienková nedeľa začala službami božími v evanjelickom kostole, ktoré prisluhovali domáci farár Peter Maca, seniorka považského seniorátu Eva Juríková a generálny biskup Miloš Klátik. Položiť veniec k pamätnej tabuli Jozefa Holého na Osvetovom dome prišli i predstavitelia mesta Stará Turá, ktoré bolo spoluorganizátorom spomienkových oslav. Jozef Holý pôsobil krátko ako kaplán 1 rok v Starej Turej a v Starej Turej si našiel svoju životnú partnerku a v Starej Turej naďalej žijú jeho vzdialení príbuzní. Preto sa snažíme aj my priblížiť túto históriu aj mladej generácii a oživovať tieto spomienky. Záštitu nad spomienkovými oslavami v Moravskom Lieskovom prevzal prezident republiky Ivan Gašparovič a hold Jozefovi Holému vzdal osobnou účasťou. U nás na Slovensku meno Jozef Holý až tak nie je niekedy známe a je to škoda. Ale tie jeho umelecké diela, ktoré pre nás zanechal, ktoré hovoria o živote na Slovensku, na slovenskom vidieku, v slovenských rodinách, sú dneska veľmi živé a do dneska sa hrajú. Som preto rád, že Lieskovčania dokázali pripraviť toto výročie tak, že dokonca prišli sem aj jeho rodinní príslušníci, jeho potomkovia. Toto je taká radosná chvíľka pre nás, pre všetkých, že si môžeme spomenúť na tých, ktorí urobili všetko preto, aby Slováci ostali Slovákmi. Jozef Holý zdedil po matke lásku k ľudovej piesni a zvykom a hoci zomrel ako 33-ročný, jeho manželka úspešne uviedla do života ich 3 deti. Syn Martin sa stal divadelným režisérom, obdobne i jeho syn Martin Holý mladší, filmovým režisérom. Dcéra Helena Holéciová sa venovala umeleckej čipke, za čo získala titul národná umelkyňa. Pamiatke svojho starého otca sa prišiel do Moravského Lieskového pokloniť i jeho vnuk, syn Boženy Abrahámovej, úspešný český herec Jozef Abrahám. Celý život ľutujem, že vlastne on už v 12. roku zomrel. Ja som máme boli 4 roky, takže veľmi nás jaksi minul v živote, ale svojím dielom a svojím vlastne, čo spravil pre kultúru a jaká významná osobnosť a úžasná to bola, tak som strašne vďačný a ďakujem opravdu Bohu, že som jeho potomok, že vlastne ide o to, im to neskazí teraz, aby človek aspoň držal tú úroveň, ktorú oni nám dali v genoch, povedzme aj v talentoch a tak. Obdivujem jeho hry v tom vlastne veľmi mladom veku, pri tej záťaži, ešte bol farár, mal veľkú rodinu, že dokázal písať komédie ešte k tomu, že vlastne mal veľký zmysel pre humor a tak. Úžasne, ja som veľmi hrdý na týchto korenia a tohoto pána. Jozef Holý napísal počas svojho krátkeho, ale plodného života 5 divadelných hier. S najznámejšou a najhranejšou divadelnou hrou Kubo, ale v netradičnom pojatí, sa v Lieskovskom kultúrnom dome predstavilo divadlo Na ráz cestí z Banskej Bystrice.